Ahojte, milí, všetkých vás veľmi pekne zdravím. Moje meno je Janka Jančovičová a veľmi sa teším, že si tu dnes môžem pohovoriť s Helenkou Bednažík Balovou, možno ju poznáte ešte aj pod týmto menom, a o systemických konšteláciách, ktoré spolu už nejaký čas organizujeme aj v Trnave, ale teda Helenka ich veľmi intenzívne a už dlhoročne organizuje v Bratislave. Je takisto zakladateľkou Inštitútu systemických konštelácií. Zase som to aj povedala správne, že Lity ma No, to opraví. nevadí. Trošku si to Áno, popriem, ale to nevadí. ale viem, Je že v už pohode. 7 rokov, odkedy bol založený. A možno nám, Helenka, môžeš práve k tomuto povedať aj ty trošku viac, že prečo si aj taký inštitút zakladala a ako si sa ty dostala ku konšteláciám. Takže ti odovzdávam slovo. Takže Jani, ďakujem veľmi pekne. A toto je vlastne náš druhý rozhovor, čo robíme. Asi len veľmi stručne, teda, že v prvom rade ďakujem za túto možnosť, že sa o týchto veciach takto, že pozdieľať. A vlastne áno, ja som založila Inštitút systemickej práce a konštelácií na Slovensku, to je ten ISPAK, čo väčšinou ľudí pozná ISPAK, je to príliš dlhý názov, takže nikto si to aj tak nepamätá, ale ISPAK si pamätajú. A vlastne zámerom založenia toho inštitútu bolo naozaj, že profesionalizovať prácu, systemickú prácu a s tým aj súvisiace konštelácie. Nakoľko ja mám rôzne výcviky a tréningy v zahraničí, kde sa stále vzdelávam, to je neustály proces a vlastne rada potom prinášam tých ľudí zo zahraničia sem na Slovensko, aby sme sa nimi inšpirovali a zároveň robíme výcviky rôzne a tréningy. Aby to nebolo, lebo často veľa ľudí vníma konštelácie ako nejaký magic. Ja tvrdím, že konštelácie nie sú žiaden magic. Je to to, čo zažívame v živote, len možno sa to snažíme nejako pomenovať a hovoriť o nejakých princípoch, ktoré fungujú. Nie vysvetľovať, neinterpretovať veci, ale hovoriť o základných princípoch, ktoré fungujú v systémoch. Tak to asi, neviem, či to bolo Áno, zrozumiteľné. Helen, ďakujem. Aj si mi tak veľmi pekne nahrala, pretože áno, je to taká otázka, ktorú by som ešte rada mala položenú a tebou zodpovedanú takto v úvode, že keby niekto teraz úplne prvýkrát počul o systemických konšteláciách alebo slovo konštelácie v takomto nejakom ponímaní, akom sa budeme o ňom rozprávať my spolu, v takej jednoduchosti, ako by si mu mohla približiť to, čo sa tam deje a čo by vlastne mohol človek sa tam dozvedieť alebo zistiť. Áno, toto je veľmi častá a bežná otázka, na ktorú ja naozaj, že nerada odpovedám a Janka to vie. Ale keď by sme v krátkosti mali povedať, keď sa niekto opýta, že čo sú to konštelácie, tak ja by som povedala, že to je taká 3D živá mapa. Alebo môžeme aj povedať, že vlastne to, čo sa deje v nás vnútri, alebo čo prežívame vnútri, tak to externalizujeme von. A vlastne tie konštelácie, také tie klasické konštelácie sú s rôznymi zástupcami, to znamená s inými ľuďmi. Takže tí iní ľudia vytvoria v priestore určitú mapu, ktorá nám ukáže to, čo nevidíme v takom tom bežnom dennom živote. A možno to znie úplne, že čo, že jak je to možné? Áno, ja každému rozumiem, kto si povie, že to čo, jak je toto možné, tak vtedy ja vždy ľuďom poviem, že áno, že ťažko sa to vysvetľuje, ja úplne chápem, keď sú z toho zmetení a najlepší spôsob, ako zistiť, že vlastne čo to je to zažiť. Lebo cez slová sa to naozaj ťažko zdieľa. No. Áno, s tým úplne súhlasím a máme s tým už aj my dlhoročné skúsenosti, že sme to zažili niekoľkokrát, že niekto naozaj musel až prísť, a nie, že musel až prísť, ale až keď prišiel, tak vlastne až tým svojim zážitkom zistil a pochopil, o čo vlastne ide, aj keď aj už dovtedy mal pocit, že asi teda tuší, ale až vlastne ten vlastný zážitok je ten, ktorý nám prinesie tú odpoveď na to, že čo to vlastne je a či to funguje. Že to funguje, to vieme. To už máme potvrdené, že Áno. ale ja by som možno povedala, že dostaneme sa ešte na záver tohto rozhovoru v krátkosti k tomu, že ako by to tam mohlo pre nejakú predstavu niekoho prebiehať, že ako to na konšteláciách asi vyzerá. Ja by som teraz sa dostala k tej hlavnej téme, ku ktorej by sme sa chceli dnes dostať a s ktorou som ťa vlastne oslovila, že poďme na to Áno. na rozhovor, pretože to vnímam teraz ako takú veľmi aktuálnu tému, ale v podstate je to aktuálna téma úplne, že naprieč vlastne celým obdobím našich životov, pretože sa jedná o partnerské vzťahy. A tie sú
ten základ vlastne našich životov. To je to, čo zažívame dennodenne. Vzťahy ako také, no a tie partnerské sú takéto špecifikum, ktoré zažívame všetci, alebo si minimálne prajeme ich zažívať všetci. A možno niektorí máme nepríjemné skúsenosti a stále teda očakávanie, že to môže byť lepšie, alebo stále takéto prianie, že to môže byť lepšie. Ale máme aj opakovane sa ukazujúce už také vzorce, aké sa nám v tých partnerstvách zobrazujú a možno potom z toho vyplývajúci strach ísť do nejakých nových partnerských vzťahov. A toto by bolo práve to, k čomu by som sa chcela aj dnes dostať, si tak trošku pomenovať, že ako by sa dalo konštelačne pozrieť sa na partnerstvá, partnerské vzťahy. A možno by sme mohli začať tým, takou ako otázkou, že či teda ľudia chodia aj s takouto požiadavkou na teba. Ako to je jedna z veľmi častých tém, sú práve, že partnerské vzťahy alebo rodičovské vzťahy, vzťahy dvoch ľudí, a to nemusia byť tieto, že romantické vzťahy, že muž a žena, alebo muž, žena, žena, aby sme boli naozaj, že obsiahli všetky možnosti, že ľudia chodia s touto témou veľmi často, alebo aj keď prídu s nejakou témou, tak tá téma sa potom otvorí následne. Že Mhm. vlastne, že sa dotkneme vždy nejakého vzťahu v konečnom dôsledku. Že je to naozaj Mhm. veľmi bežná téma. Mm. A mohla by si nám tak nejak ako, pokiaľ sa to dá, zovšeobecniť, že čo sú možno také opakovujúce sa príčiny nejakých takých, um, alebo tie otázky, ktoré sa opakujú, možno najčastejšie, s ktorými ľudia prichádzajú na konštelácie a vedia si tam na ne nájsť odpovede, čo sa týka partnerstiev. Klasická otázka je jasné, že prídeme s niečím, že partner niečo robí, náš sa to dotýka, spôsobuje nám to rôzne emócie, ubližuje nám to a že čo robiť, aby sa zmenil, hej? Takže tam je väčšinou, neviem, tam je vždy odpoveď, že my s tým druhým nevieme nič urobiť. Lebo keď niekto príde ako klient, tak my vieme pracovať iba sami so sebou a potom možno cez tú prácu samého so sebou sa vieme pozrieť vlastne na to, na čo nám ten partner svieti. Že vlastne každý partner, alebo keď stretneme niekoho a sa nás to nejako dotýka, alebo sa nám opakujú veci, s ktorými nevieme sa už vysporiadať v bežnom živote, tak je to vlastne, my len hovoríme, že je to len o tom, že ten partner nám len na niečo zasvieti, čo je možno pre nás citlivé, alebo nejaká téma, ktorú nechceme vidieť, nechceme počuť. A vlastne, a to nie je len o tom, že tá konštelácia to dokáže ukázať alebo poukázať na to, ešte nebodaj, že vyriešiť, ale vlastne tá konštelácia je len nejaký nástroj, cez ktorú my externalizujeme alebo ukazujeme nejaký obraz, ako som už povedala, nejakú mapu toho vzťahu. Hej? Takže taká tá najčastejšia vec je, že toto sa nám s partnerom, s manželom, s otcom mojich detí deje, stále na to narážame, neustále konflikty sú, nevieme sa vlastne akoby, že od toho odpútať, aj keď sa povedzme, že obidvaja strašne snažíme. Alebo dokonca, že on nič nerobí, ja robím všetko. To je taká tá klasická téma. A potom samozrejme veľmi ďalšou takou významnou časťou témy je, že čo mi tá mama môjho muža robí, hej, že svokra. Lebo pravdou je, že väčšinou na konštelácie chodia ženy. Akože aj muži chodia, áno, aj muži chodia, aby sme to sa ich nevylúčili z toho, ale je pravdou, že naozaj väčšinou na takéto semináre chodia najčastejšie ženy, takže tam preto sa objavuje tá téma tej svokry. Hej. Mhm. Hej, takže vlastne, keď to tak zhrniem, tak áno, to je to, že spolu sa snažíme s tým manželom alebo partnerom niečo robiť, nedarí sa nám to a pravdu povediac, častejšie je asi, že ja robím všetko, on nerobí nič. A potom to je presne o tom, že aha, tak ale ja keď robím všetko, tak ako je možné v partnerskom vzťahu robiť všetko? Hej, že to je vlastne potom to, lebo keď je to partnerský vzťah, tak tam vychádzame z toho, že v partnerskom vzťahu sú tí dvaja rovnocenní. Takže každý by mal robiť tých 50%.
A mne tam k tomu hneď naskakovalo viacero otázok, ale teraz hneď nadviažem na to, čo si teraz povedala, že možno si teda aj zvedomím, že je to veľmi nevyrovnané a možno som v situácii, kedy ani nerobíme spoločne všetko, alebo nesnažíme sa obidvaja tak, že mám ten pocit. Je teda možné, že sa dokáže niečo pohnúť, takzvané, aj keď iba ja som tá, ktorá chcem niečo vyriešiť v tom vzťahu. Lebo viem, že toto je taká častá otázka tiež, ktorá sa Áno. v konšteláciách, že niekto príde a cíti sa v tom taký ako bezmocný. Veď ja som tu sama, on ani nechce. Tak má to nejaký zmysel vôbec tu niečo riešiť? Určite áno a v tom zmysle zase, ako som vlastne že začala, že z toho systemického pohľadu, keď hovorím o tom systemicko-fenomenologickom prístupe, že tam, keď vychádzame z toho, že ja to uchopím možno tak trošku teoreticky na začiatku, že ako som povedala, že tam tí dvaja, keď hovorím o partnerskom vzťahu, sú rovnocenní. A ja keď zostávam ako dospelá osoba v nejakom vzťahu a hovorím, že presne, že ja robím všetko a on nič nechce robiť, jeden z princípov systemických je, že výmena. A že vlastne ten vzťah existuje vtedy, keď tá výmena prúdi medzi jedným a druhým a jedným a druhým. A často my vidíme, že tá výmena prúdi akoby len negatívne. A negatívne v tom zmysle, že ja len dávam a on nedáva. Ale určite pravdou je, že ja keď dávam, to je akoby ten mínus, že dávam, že platím nejakú cenu, že dávam. Určite, keď sme stále vo vzťahu, je tam nejaké plus, že ja niečo za to získavam. A my často nevidíme, že my dávame, starám sa o deti, chodím aj do roboty, zabezpečujem celú prevádzku, zabezpečujem dovolenky a on len priniesie peniaze. A dokonca ani to niekedy, hej, že, a že vlastne ja mám pocit, že ja len dávam a on len priniesie tie peniaze, napríklad. A potom tam vlastne, že chýba to, že ja len dávam, ale keď tam ostávam, tak my hľadáme väčšinou to plus, že ako z toho benefitujem, že kde sú tie kvality, alebo kde je to, čo dostávam, čo ma udržuje v tom vzťahu. Lebo presne, lebo realita je to, že vlastne ten vzťah funguje, keď je to vyvážené, alebo keď tá nerovnováha je len mierna. A tá mierna nerovnováha udržuje ten vzťah živý vlastne. A vlastne a k ukončeniu vzťahu príde vtedy, keď tá nerovnováha je tak veľmi narušená, že jedinou cestou je, tak buď iba jedna odíde, alebo obidve strany, že odídu. Ale vlastne my pracujeme s tým prístupom, že keď ten vzťah žije a je živý, tak určite to není len o tom, že ty platíš nejakú cenu. Určite tam niečo získavaš a teraz my často aj hľadáme to, že a čo je to, čo tam získava, že čo je tak dôležité, že keď je to všetko zle, čo je to dôležité, dobré, alebo to plus, ktoré tam získava, že stále ostávaš v tom vzťahu. Hej? To je teda možné uvidieť aj v tej konštelácii? Áno. Mhm. Koľkokrát sa to udeje aj často iba v rozhovore, že aj keď sa porozprávame o tom, hej, už na začiatku, že my vidíme, že vlastne, že začne ten klient vnímať, že aha, že vlastne, ale toto je pre mňa dôležité a že ja som preto v tom vzťahu, aha, že možno, a to som si neuvedomila, že toto ja dostávam a kvázi toto sa tým nejakým spôsobom vybalansuje. Alebo práve ostávam v tom vzťahu, aby som sa pozrela na nejaké moje, môžeme to nazvať, že tiene alebo miesta, ktoré nevidím, že ten partner mi niečo pripomína, alebo keď tak, že stretávam stále takých istých partnerov, Mhm. keď hovorím z toho ženského, ale platí to samozrejme aj naopak, hej, že stále takže aha, že tak čo mi tí partnery ukazujú? Hej, že čo mi vlastne tí partnery ukazujú tým, že sú akoby že stále rovnakí, alebo stále vždy narazíme na nejakú tému a ja tomu jednoducho, že nerozumiem. A keby sme sa teraz Eli ešte na chvíľočku zastavili pri tých tieňoch, čo je taká moja obľúbená téma, tak je to tak, že tých partnerov si do života priťahujeme, teraz naozaj nemyslím len tých našich partnerov ako mužov, pre nás ženy, ale teda naopak, tých, ktorí, teda tým myslím, že to je úplne, že každý človek, ktorého v živote stretávame, že si tam niekde zviditeľňujeme vďaka sebe navzájom tie svoje tiene. Vedela by si nám možno tak v krátkosti povedať, že čo to tie tiene vlastne sú, alebo že ako by sa dalo na to pozrieť? Áno, je pravda, ako ja takéto, a vlastne aj systemický prístup, keď mám akože z toho systemického pohľadu hovoriť, už to, že poviem, že niečo je tieň, tak už to prioritne akože negativizujem.
A ten systemický prístup je presne o tom, že my nehodnotíme, alebo tým cieľom je sa na veci pozerať bez hodnotenia a súdenia. A ako náhle ja už poviem, že toto je môj tieň, tak ja tomu dávam tú negatívnu konotáciu, hej? A našim účelom je, že aha, tak ja to vnímam ako nejaký tieň teraz, možno nejakú moju vlastnosť, alebo nejako, jak sa prejavujem. A zo systemiky platí z tých princípov, že vlastne keď niečo existuje, žije, je v tom systéme, má to nejakú rolu a úlohu. Že možno ten tieň bol niekedy veľmi užitočný pre mňa. Napríklad som strašne panovačná. Všetkému rozumiem, všetko zariadím a všetkých akože upracem a ani neviem ako, hej? Ale možno malá Helenka sa kedysi doma musela o všetko postarať, lebo všeličo sa dialo a vtedy jej nič iné neostávalo, aby aj upratala, aj zobrala brata do škôlky a ešte sa naučila do školy. No a to malé 10-ročné dievčatko, no ako to mohlo robiť? No len tak, že sa naučilo akože mať vo všetkom jasno a všetko musí byť rýchlo a nemôžem sa spájať s emóciami, lebo by to všeličo so mnou robilo. A vtedy mi to veľmi dobre poslúžilo, lebo som prešla tým detstvom, ako sa dalo. Ale keď si za ne uchovám takú tú direktívu a ja všetko viem a všetkému rozumiem a urobte to rýchlo, lebo keď to robíte pomaly, tak je všetko zle, to môžem pomenovať ako tieň. A zároveň mi to vtedy veľmi poslúžilo. Hej, že vlastne uvidieť to, že ako nám vlastne my, a nie, že pozitivizovať to, ale my hľadáme, že kedy nám to slúžilo. Lebo možno nám to slúžilo v nejakom ťažkom období, ktoré sme vytesnili, na ktoré sme zabudli. A to nie je o tom teraz hľadať pozitívne v tom, ale len to, aha, tak také toto bolo. A len tomu povedať, že aha, tak toto sa dialo, bolo to náročné spojiť sa možno s tou emóciou, ktorá tam nemohla byť priznaná a prežitá a povedať, že aha, tak vtedy to bolo užitočné, ale teraz mi to už neslúži. Že A teraz už... môže sa presne toto, prepáč, len môže sa toto udieť na tej konštelácii, že ja tam vlastne sa spojím s nejakou tou svojou detskou časťou alebo s nejakou možno konkrétnou situáciou alebo nejakým pocitom, o ktorom som ani nevedela a možno ani tam úplne nezistím, že ako to presne bolo, ale navnímam ten pocit a dokážem ho natoľko spracovať a zvedomiť si ho, že by ma už, dajme tomu, nemusel na ten zvyšok môjho života úplne až tak veľmi ovplyvňovať. Áno, presne tak, že vlastne, že ja by som povedala, že presne, že ako my to, ako ty si pekne povedala, že vlastne, že zvedomiť si to, integrovať to, alebo minimálne, že keď už sama seba sa pri tom napríklad, že pristihnem, že to robím. A možno že v tom bežnom živote a zastaviť sa, že aha, tak zase som tam. No dobre, tak spomalíme, zastavíme sa. Možno ľuďom povieme okolo seba, že sorry, že tu nás som takto akože na vás vybekla, alebo čo, hej, že a niekedy naozaj sa to aj udeje, akoby, že ľudskom akože prstami, že vlastne ani nechápeme, že a máme pocit, že tí ľudia okolo nás sa zmenili. Ale pravdou je, že niečo v nás sa muselo pohnúť. Vďaka tej konštelácii. To nie, lebo tá konštelácia sa deje akoby, že mimo nás, ale pointa je to, že je dôležité, aby sa niečo dialo v nás. A tá konštelácia nám len pomáha akoby sa spojiť s tým, čo sa deje v nás. A keď A sa je teda spojíme, tak je šanca, že sa to zjemní, alebo to dokonca úplne, že zmizne. Alebo začneme si byť toho vedomí a tým pádom dokážeme s tým pracovať v bežnom dennom živote. Super, takže si mi úplne zodpovedala tú otázku, ktorú som chcela položiť, že či je teda vôbec možné, aby niekedy sme sa nejakej takéto tienistej časti nás úplne, povedzme, zbavili alebo už sa s ňou nestretávali. Že či to je možné a či to je vôbec akože No akože veľmi... jasné, všetci našim snom nás všetkých je zbaviť sa našich vzorcov. To je ale ilúzia, hej? Že vlastne my sa tých vzorcov nevieme zbaviť a zároveň, ale pozitívna vec na tom je to, že ale môžu sa prestať prejavovať tie vzorce. Hej, že vlastne, že nežiť v takú tú ilúziu, že konštelácia mi toto teraz pomôže vyriešiť a ja sa tých vzorcov zbavím. Niektorí povedia, ale ja som sa toho zbavila. Áno, ale zbavila si sa iba vďaka toho, že si to akoby priznala a integrovala, že aha, aj to bola kedysi moja súčasť.
Lebo vlastne my sme, akí sme teraz, iba presne takí, tie všetky vzorce, ktoré sme mali predtým. A ako náhle a to je jeden z ďalších princípov v tej systémike, že ako náhle sa niečoho chceme zbaviť, o to viac sa to bude pripomínať a ukazovať a zviditeľňovať. A to je môj obľúbený príklad. Nikdy nebudem ako moja mama. Hej. Mhm. Mhm. A Áno, to áno. určite všetci poznáte, alebo ako väčšina ľudí, že nikdy nebudem, aj pri výchove, to v živote nebudem svojim deťom robiť. A zrazu sa pristihnem pri tom, že im to robím. A čím viac budem proti tomu bojovať, o to viac sa to bude materializovať a prejavovať. Hej? Ale keď si dokážem uznať a pripustiť, že aha, však to sú moji rodičia a že vlastne ja teraz a 50% je mama, 50% je otec. A teraz vlastne namiesto toho, že poviem, že Ježiš Mária, zase sa správam ako moja mama, že to nechcem, namiesto toho, keď poviem, že aha, vitaj, mami. Že aha, tak také toto je, že vitaj. A spojím sa s tým, že ale ja a mama je mama. Hej, že vlastne, že to je to ako náhle, a to je to sa ďalší taký že návod, že čohokoľvek sa chcem zbaviť, neznamená, že my sa nemáme chcieť zbaviť toho negatívneho, čo my vnímame ako negatívne, je si tak, aha, že akú úlohu to v mojom živote plní. Že, lebo určite, keď je niečo v našom živote, tak to má nejakú funkciu. Či pre nás, alebo pre ten systém, v ktorom žijeme. Takže keď mám manžela, ktorý vlastne je možno workoholík a ja sa musím starať o všetko a cítim sa zúfalá a neviem, ako z tej situácie vybrdnúť, konštelácie sú podľa mňa na to dobrý spôsob sa začať pozerať, že aha, prečo som si takého muža vlastne vybrala? Lebo vlastne ja som si ho vybrala, že prebrať za to tú zodpovednosť, že veď ja som si takého muža vybrala. A Hm? ešte keď sme rodičia, takže aha, a to je otec mojich detí, je to ten najlepší otec, akého tie deti môžu mať, hej? To je taký ten ďalší level potom. Čo ma možno aj napadlo pri tých partnerských vzťahoch, že čo je veľmi dôležité, že pokiaľ dva dospelí ľudia majú deti, sa často prelína partnerský a rodičovský vzťah. Hej, že vlastne aj často ľudia povedia, že náš vzťah sa zmenil, keď sa narodili deti. A to je otázka, že prirodzene partnerský vzťah sa určite zmenil, lebo prišiel nový vzťah, rodičovský vzťah. A na to ľudia často zabúdajú, že keď už mám s niekým deti, tak mysleť na to, že ten partnerský vzťah je dobrovoľný a viem z neho kedykoľvek odísť, keď je rovnocenný. Keď je rovnocenný vzťah, z rovnocenného vzťahu viem kedykoľvek odísť. Keď z neho neviem odísť, to znamená, že ten vzťah není rovnocenný. Ale rodičovský vzťah, čo sa často mýli s tým partnerským vzťahom, to je niečo, čo nikdy už nezmizne. Lebo ten rodičovský vzťah vlastne žije cez tie deti. A začať to rozlišovať. Lebo aj potom často je jasné, že v tom partnerskom vzťahu, že neviete, kedy sa bavíte ako otec a mama a neviete, kedy sa bavíte ako partneri. A je prirodzené, že keď sa narodia deti, tak to začne byť o to maminka, tatínko a deti, lebo však treba sa postarať o tie deti a vytvoriť ten priestor pre ich bezpečný rast. Ale potom, keď zrazu dostane prednosť rodičovský vzťah pred partnerským vzťahom, a napríklad to môže byť jedna z tém, že sa zistí, že aha, rodičovský vzťah má prednosť pred partnerským vzťahom. Ale realita je, že partnerský vzťah bol prvý a až potom prišiel rodičovský vzťah. Takže ten partnerský, to je to, že prečo ten partnerský vzťah má prednosť pred tým rodičovským vzťahom, keď chceme, aby ten partnerský vzťah rozkvital. Hej, že Lebo v tej hierarchii prišiel ako prvý, bez neho by presne vlastne tak. ten druhý nemohol nastať. Takže preto mu dá sa povedať, že aj treba venovať možno viac pozornosti ako tomu rodičovskému, alebo takto by si to úplne Áno, nepovedal. áno. Mhm. Že ako úplne to že ten partnerský vzťah má prednosť. A jasné, a je prirodzené, že keď sa narodia deti, tak je to intenzívnejšie ten rodičovský vzťah, lebo obidvaja sa zoznamujú s tým a potom sa úplne zabudne na ten partnerský vzťah a bere sa to ako automatika. Mhm. A A preto sa teda môže stať, že keď tie deti už nám odrastú,
tak zrazu tie partnerstva sa mnohokrát rozpadajú, pretože sa vlastne celý ten čas na nich nejakým spôsobom nepracovalo. Ale možno by som sa tam ešte k tomu vrátila k jednej otázke, ktorá mi napadla, keď si rozprávala, že keď ten partnerský vzťah sa ukončuje z tej pozície, z tej vyrovnanej, tak je to vlastne asi ideálny stav, áno, že vtedy vieme si povedať ako partneri, že teraz sme tu už niečo naplnili a proste cítime, že naše cesty chcú už smerovať niekam inam. A iné to asi je, keď sa ten možno manželstvo alebo to partnerstvo rozchádza, keď je to takto nejak nevyrovnané. A to sú potom také tie bolavé rozchody a rozvody. Presne, lebo to je ten bolavý rozchod, lebo je tam veľká, ale aj to je pointa, že tento vníma veľkú akoby, že nerovnováhu a aj tento vníma veľkú nerovnováhu a prirodzene tento hovorí, že ja som tu ten ublížený, väčšinou aj tento hovorí, ja som tu ten ublížený, hej. Ale realita len je, že vlastne došlo k tak veľkej nerovnováhe vo výmene, že to není možné nejako vyrovnať. Že jediný spôsob je, aby od seba odišli a, a neviem to, ako to mám inak povedať, že spojili sa s tou bolesťou, že to je nevyrovnané. Hej, Mhm. lebo to áno, ako som povedal, že to sa, lebo keď sa dvaja rozchádzajú, tak oni sa rozchádzajú, lebo tam asi je nejaká nerovnováha alebo niečo sa tam veľmi výrazne nedeje medzi tými dvomi partnermi, hej. A uznať to, že je koniec naozaj takej partnerskej úrovni je ťažké, lebo každý si so sebou nesie nejaké témy. Ale keď je to, že takto, tak jediný spôsob, akoby, že žiť ten svoj život je odísť od toho partnera, ale to nič nemení na tom, že zostávam rodičom tých detí, že ten rodičovský vzťah stále pokračuje, nech aj odcestujem do Austrálie, sa odsťahujem. To znamená, že teraz neviem, a vlastne na akú otázku som odpovedala. Um, Myslím, že si odpovedala, Heli, ale hneď mi pritom prišla ďalšia otázka, že čo ale ak sa teda rozchádzame v nejakom takomto Áno. s takouto veľkou medzerou alebo s takýmto veľkým rozdielom, alebo proste s tou nejakou nespracovanou svojou krivdou alebo tým pocitom, je teda, ak by teraz napríklad to pozerala žena, ktorá už je rozvedená alebo je v nejakom rozvodovom konaní, alebo zvažuje vôbec nejakú až takúto úplne že radikálne ukončenie vzťahu, tak a môže mať potom z toho vlastne ako pocit, že keď to nevyriešila, tak si vlastne pritiahne na novo partnera, ktorý prinesie tie veľmi podobné výzvy a bude sa to teda opakovať znovu a znovu, alebo teda mám možnosť si to ja niekde v sebe spracovať už aj bez toho partnera, keď už dajme tomu, nie je tam žiadna cesta nejakej komunikácie alebo nejakej spolupráce. Ja si myslím, že v tomto je dôležité byť úprimný a autentický sám k sebe. Hej, lebo aj veľa ľudí povie, že ja to už mám dávno vyriešené, ja už mám svojho bývalého vyriešeného a chce niečo úplne iné riešiť na stretnutí, ale 10-krát spomenie svojho bývalého manžela. Hej, tak to je také, akože to je také akože dobre, že osloviť, že naozaj to máš ukončené? Že pokiaľ ja stále v sebe živím, lebo často my hovoríme o tej výmene aj o takom tom, že pozitívnom, že on mi dá, ja mu dám, alebo že ja niečo poskytnem a potom ten partner to vyrovná, že takéto pozitívne, ale práve sa zabúda na to, že aj tá negatívna výmena, ja už len keď na ňo nadávam, ja už len tým sa udržujem vo vzťahu s ním. Hej, že takéto úprimné, a tej sa, je dobré sa úprimne sám seba pýtať, že prečo ja stále potrebujem na neho nadávať. Hej, že a jasné, on môže robiť, že hrozné veci, že mi robí zlé, že mi robí napriek, alebo čokoľvek sa deje v tých vzťahoch, ale už len, a ja mám plné právo na neho nadávať, aký je. Mhm. A často si neuvedomujú, hovorím, že ženy, ale nechcem to brať, že iba ženy, ale ja Áno. mám právo na neho nadávať. Ale tento postoj, ja mám právo na neho nadávať, ma vlastne udržuje v tom vzťahu s ním. Ale tým negatívnym spôsobom. A že či není oslobodzujúce sa, aha, že pozrieť na to, že čo vo mne, to, čo on robí, to zraňuje. Že prečo som tak citlivá na to, že
že je taký, alebo že čo sa deje. A jasné, a často sa to deje na úrovni detí, ako sa správa k deťom, čo dáva deťom, že ich neoblečie, že im nedá, neviem čokoľvek, ale keď sa mňa to osobne dotýka veľmi hlboko, má to určite niečo spojené, keď povieme s tými mojimi tieňmi alebo čiernymi dierami v nás, ktoré sa takto pripomínajú. A či máme odvahu na to sa pozrieť, že čo je to, čo to vo mne spúšťa. A je to teda, Helenka, to, čo tam naozaj na tej konštelácii môžem uvidieť vďaka tým iným ľuďom, ktorí tam mi budú Áno, ju stávať pre mňa, lebo už sa nám pomaličky schyluje koniec nášho rozhovoru, veľmi rýchlo to ubehlo, dali sme si pol hodinku, takže ja už možno len práve aj z tohto dôvodu sa snažím sa tak áno. presmerovať k tým praktickým veciam, že teda aj takéto niečo, čo si neviem zvedomiť pri tom, ako neustále ma proste irituje to, čo ten partner robí a ja mám plné právo a všetci to vidia, že to robí. A teda mám plné právo to všade aj sa posťažovať na to, aj to teda komentovať, aj to prežívať. Akurát, že mi to teda úplne k ničomu nepomáha a ako si povedala, stále ma to len viac ako keby k nemu priťahuje. Čiže tá konštelácia je teda miesto a spôsob, akým dokážem uvidieť, že prečo práve toto ma tak stále irituje. A možno by som vynechala to slovičko, že prečo. Hej, Mhm, že, lebo my nehľadáme odpoveď, že prečo sa to deje. My sa skôr pozeráme, možno aj prídeme, že prečo, mhm. ale my vlastne skôr sa spájame s tým, s nejakou kvalitou, alebo s nejakou emóciou, alebo možno s nejakou udalosťou, alebo s niečím. Teraz aj si uvedomujeme, že asi nie som veľmi že zrozumiteľná asi, že to tej osobe alebo tomu klientovi docvakne v hlave, že naozaj to, že zvedomí, buď v hlave, alebo aj naozaj, že v srdci, v tele, v duši, že aha, tak toto mi to pripomína. Čiže ako asi by sme klamali, keby sme povedali niekomu, že má od toho očakávať, že keď príde, tak ty mu teraz v jednej, dvoch vetách povieš, že toto je dôvod, prečo sa to deje, dialo a tak ďalej. Ale to pochopenie môže prísť z úplne iných miest a z iných úrovní, čiže môžem to zažiť ako nejaký pocit, buď veľmi dobre známy alebo úplne nový, alebo môžem zrazu zavnímať reakciu nejakého človeka, ktorý bude stáť v nejakej roli. To si ešte za chvíľočku povieme, čo to vlastne ako si po tým Áno. predstaviť. Že môžem to zavnímať z jeho reakcie, z jeho nejakých jedného, dvoch slov, lebo oni tiež až tak veľa tam toho nerozprávajú zbytočne, rozprávajú len tie podstatné veci. Čiže to sú všetko také akože mikromomenty, ktoré mi tam môžu dať veľmi veľkú a silnú odpoveď, alebo aj teda vyskladať takú skladačku. Ale tým len teda chcem pomenovať to, že nie je to vyslovene o tom, že niekto bude, a môže, ale teda nie je to úplne o tom, že niekto bude odchádzať s tým, že dostane proste ako keby vysvetlenie slovné, že čo presne bol dôvod napríklad A na akože každopádne je to zážitková metóda. Takže my vlastne pracujeme cez zážitok. A vlastne ten zážitok nám akoby otvára nejaké nové dvere na odpoveď. Takto by som to možno povedala. Hej, že Mhm. vďaka tomu zážitku ja získam nejakú odpoveď a možno aj to je dobre povedať, že to sa možno teraz prelinieme k tomu, že tie konštelácie ako fungujú, že klient, ktorý si stáva konšteláciu, si vyberá nejakých zástupcov. A že aj tí zástupcovia, čo tam prežívajú, niekedy je pre ľudí užitočnejšie, alebo dostávajú viac odpovedí v tých roľoch zástupcov, že tam im niečo zrazu pre ich osobný príbeh akoby že docvakne, alebo osvetlí nejakú tému, s ktorou sa niekde zaoberali jednoducho. Mhm. Hej, že Čiže vlastne... to môže znamenať, áno, No, že ja keď som teraz človek a možno ani nechcem úplne prísť do nejakej skupiny cudzích ľudí a rozprávať tam o tom, čo sa mi deje v mojom partnerskom vzťahu, ale lebo sa tam možno na to práve necítim, ale ja cítim, že nie je to úplne tak, že ja som v tom spokojná. Takže môže byť, že prídem do takej skupinky na konšteláciu a bez toho, že by som si ja zadávala nejakú svoju tému, ktorú chcem riešiť, sa mi môže stať, že sa ocitnem v nejakej konštelácii, teda v nejakom, dajme tomu, príbehu, kde si nájdem práve odpoveď na to svoje, aj bez toho, že by som niekde položila otázku. áno, Áno. presne tak. Preto ja Hovorím, tie konštelácie mám tak rada, že naozaj my nikdy nevieme, že s čím odídeme.
Áno, ja to hovorím aj preto, že ja som väčšinou teda účastník konštelácií, keďže teda to spolu organizujeme a ja väčšinou sa staviam do týchto rolí, čiže málo kedy si ja zadávam nejakú Áno. svoju tému, ale veľmi veľa tých konštelácií, ktoré som zažila, sa ma absolútne dotýkali v tom momente, aj keď som si možno úplne ani neuvedomovala, že toto je nejak moja téma. Takže preto to aj hovorím, že ak by aj niekto mal pocit, že nejak ma to láka, ale nie som si istá, či ja chcem sa tam niekde úplne niekomu zverovať a či chcem, aby nejakí iní ľudia zažili, alebo áno, presne aj zažili, čo zažívam ja, ale ja si vďaka tomu, že oni si ma niekde vyberú, môžem veľmi veľa toho spracovať v tom danom momente. To sa deje veľmi často, hej, Áno, áno, však. to sa deje veľmi často je takýto vlastne, že feedback, alebo to, čo ľudia potom referujú potom, že ani nerozumejú a nechápu, akým odpovediam sa vlastne, že dopracovali cez ten zážitok. Že nie cez to rozprávanie a rozmýšľanie, ale práve cez ten zážitok, ktorý tam mali v tých konšteláciách. Tak neviem, či sme ani teraz niečo objasnili vlastne. Uvidíme. Máme na to maličko času. O mnoho viac Helenka toho rozpráva práve na stretnutiach a ja veľmi rada ju počúvam, pretože rozpráva aj o princípoch a mne vždy veľmi dobre padne si tie princípy konštelačné zopakovať, pretože tak naozaj funguje náš život, či je to ten partnerský, či je to ten rodinný, či to je ten pracovný, že tie princípy sa dajú vlastne cez ne sa dá pozerať na akúkoľvek časť nášho života a mne už len to počúvanie teba, Heli, vždy veľmi veľa dá. Nehovoriť o tom, keď to uvidím zrazu v tej konštelácii. Čo mi teda ešte trošku nahralo k tomu, že poďme teda iba v krátkosti povedať, že keď som človek, ktorý tam prídem a chcem sa pozrieť na svoj konkrétny problém. Mám ho jasne zadefinovaný, som nešťastná, dajme tomu vo vzťahu, keď už hovoríme o týchto partnerských témach, tak ty si ma tam posadíš vedľa seba na také horúce kreslo, to voláme. A čo mi budeš robiť, Heli? Nič. A dôležité je povedať, že ja si tam nikoho neposadím, že to je vždy dobrá aktivita toho človeka, hej. Lebo Áno. už niekedy to samotné rozhodnutie, že idem s tým niečo robiť, je dôležité a aj to, že ani to nemusím mať dopredu, že jasne nadefinované. Že ja len môžem mať, že niečo sa vo mne stále deje, niečo sa mi stále opakuje. Vôbec, aj to by som povedala, že vôbec nemusíte mať v tom jasno, keď chcete prísť na konšteláciu. Že nemusí to byť, že ja mám jasnú otázku a na toto sa chcem pozrieť. Hej, že vlastne, že keď základ je, že človek sa prihlási, že chcem ísť ako klient, vtedy si sadne na to horúce kreslo a ja sa začnem len pýtať, že čo je tá otázka a začnem sa pýtať na fakty, že vlastne čo sa deje, že ako to alebo ako to človek zažíva, čo sa mu deje a na základe toho, že sa ho pýtam, čo to je, sa spolu snažíme dopracovať k nejakej otázke alebo k zámeru, s ktorým ideme postaviť tú konšteláciu. A keďže OK, tak sa dohodneme na tom zámere, dohodneme sa teda, že na čo sa pozrieme, to znamená, že aké elementy, alebo to, čo budeme stavať do tej konštelácie, čo môžu byť ľudia, môžu to byť udalosti, môžu to byť aj abstraktné veci, ako miesto, alebo domáci aj títo mazlíčkovia, alebo čokoľvek, alebo hodnoty, emócie, čokoľvek, tak potom z tých ostatných ľudí, ktorí tam sedia, sa vyberú tí zástupcovia. A tí sa vlastne len rozmiestnia a vytvoria tú živú mapu, ako sme už povedali na začiatku. A vtedy sa A to tam vlastne už sa, celé áno, začne diať. No. presne, to som chcela doplniť, že tam sa už ako keby dejú tie zázraky, že vlastne so mnou dejú nejaké veci, ktoré vlastne ja úplne neovplyvňujem a ja ich len popisujem a dajme tomu nejak tým telom svojim sa zrazu potrebujem hýbať, robiť, aby som tak nejak akoby vypovedala, čo sa vo mne deje. A to už je to, čo dokáže Helenka úplne úžasne odčítavať a vďaka tomu dokáže aj do tej konštelácie buď to prizvať ďalších ľudí alebo nejaké veci a vieme sa vlastne možno aj z nejakého úplne pôvodne inej témy, možno preklenúť do úplne inej, pretože zistíme, že ten problém bol niekde celkom inde. Aj to sa stáva. Áno, áno, samozrejme, že často áno, vyzerá to tak, že to sú dve nesúvisiace veci, ale môžeme zrazu zistiť, že aha, že ale toto súvisí s niečím úplne iným. Takže aj to, presne, aj to o tom zámere, ktorý zadefinujeme a čím jasnejšie ten zámer zadefinujeme, tým je akoby odpoveď jasnejšia
a čím je ten zámer taký, že abstraktnejší alebo širší, tým aj tá odpoveď môže byť akoby, že širšia a viac abstraktná a zároveň treba povedať aj to, že niekedy, aby som povedala, že ešte častejšie tie odpovede chodia až potom. Lebo tá konštelácia nejakým spôsobom v nás pracuje. Že ono sa môže, a sa hovorí, že aj 3 roky taká konštelácia pracuje, hej? Že naozaj, že niekedy nám tie veci docvaknú až po určitej dobe jednoducho. No. Áno, je to tak. Helenka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Možno by som zároveň hneď aj povedala, že ak nás sledujete a máte nejaké otázky aj k tomuto rozhovoru alebo možno aj k úplne iným témam, tak mi ich kľudne napíšte a ja sa s Helenkou znovu rada porozprávam a možno aj na úplne inú tému. Prípadne môžete si prísť Helenkou vypočuť naživo napríklad do Trnavy. Určite máš, Heli, aj v Bratislave termíny, ale ja viem o tom Trnavskom, že nás najbližšie čaká. To bude vlastne 24. mája v Trnave, takže ak by niekto mal chuť, môže prísť naživo si zažiť takúto konšteláciu, alebo len si napočúvať ešte viac ohľadne Áno, konštelácií. možno aj dobre k tomu povedať, že vlastne len, aj keď človek, že nemá tému a ho to nejako láka, je dobre sa prísť pozrieť. Že naozaj, že cíti sa, že aha, že toto by som chcel zažiť, tak to je takisto možnosť, že nemusia tam prísť iba ľudia, ktorí majú že tému alebo že problém, že naozaj tam sa dá prísť aj, že aha, chcem to zažiť, že čo sú to vlastne tie konštelácie a urobiť si o tom názor, svoj vlastný. A naozaj Jankine miesto v Trnave je úžasné, krásne, ja tam vždy strašne veľmi rada robím. Takže ďakujem Jani, že toto organizuješ a aj takto šíriš a posúvaš ďalej. Ja ďakujem tebe, Heli, že k nám chodíš. Možno len doplním, že to naše miesto v Trnave je také maličké a útulné, takže ak máte práve radšej také menšie skupinky, kde je nás tak maximálne 8, tak toto je práve taký priestor, že maličký, čiže tým pádom aj taký veľmi taký intimný. Áno, veľmi Helenka, ďakujem. intimné. Hej. Áno, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za tvoje slova, za všetko, čo si povedala. Veľmi sa teším na stretnutie aj osobné, ale aj akékoľvek ďalšie, ktoré takto podnikneme online. Super, a ja veľmi ďakujem a teším sa na stretnutie s tebou, Jani, a aj keď sme niekoho týmto rozhovorom že zaujali, že sa príde pozrieť, tak budem sa tešiť na všetkých otvorených a zvedavých ľudí. Díky, Jani, ďakujem veľmi Aj pekne. ďakujem, ahojte všetci. Ahojte.